O drakovi Bakuľovi. Ako to už v rozprávkach býval v jaskyni pri našej obci Prndulíno drak. Súžoval celú obec už len tým, že bol drak. Bol 7hlavý, ako sa patrí, ale to neznamená, že o ňom platilo staroslovenské porekadlo viac hlav, viac rozumu. Naopak, čo hlava to prázdnota, tma, hlúposť, podľa ktorí tvrdia, že 3. a 4. hlava akoby v 7hlavých drakoch boli nositeľkami istých myšlienok. Ale to nie je pravda. Náš drak Bakuľa mal všetkých 7 hlav z prostých. Hlavy nevedeli ani čítať, ani písať, ba ani rátať a mysleli na samé hlúposti. Napríklad, ako vlákať do dračej jaskyne princeznu. Dármo sme my, teda rozumnejší, v obci vysvetľovali drakovi Bakuľovi, že princeznu nemáme, že nie sme kráľovské mesto, len obyčajné Prndulíno s krčmou 2 mlynmi, z toho jedným veterným a hasičskou zbrojnicou. Kde by sme my nabrali princeznu? Ale drak Bakuľa nič nechápal a chcel hneď a zaraz princeznu, lebo že nám na skutku ukáže dračie zúbky. My, teda rozumnejší v obci, nebudem tajiť, som to ja, Klobása a notár Kaňúr, sme vypracovali na draka Bakuľu dvomyselný plán. Obalamútime ho a privedieme mu princeznu, akú chce. Od ucha k uchu sa v obci niesla zvesť, že dievčatá, ktoré si trúfajú zahrať princeznu v záujme obecného blaha a vyzerajú k svetu, nech prídu na notariát alebo priamo ku Klobásovi do chalupy. Všetko sa to vovalilo do mojej chalupy a notár Kaňúr to vzal osobne. Dievčiská sa usmievali od ucha k uchu. A vari som ja škarečí ako Klobása? Chodil hore dolu po našom klobásovskom pitvore a nešlo mu to do hlavy. Podľa mňa sa princezné dostavili do mojej chalupy preto, že je útulnejšia ako notariát. Je to v nej piecka, komora, všade visia kukurica, cibuľa, no a predovšetkým klobásky. Kdežto na notariáte visia akurát dáke cedule, plagáty a staré obežníky. A poviem pravdu, aj som krajší ako notár Kaňúr. Šije síce u Kondrota, fajnový krajčír, drahý ako šľak, ale postavu má nesúmernú. Nosisko ako Armén a tuším 1 ruku kratšiu ako druhú. Preto sa dievčence povalili ku mne do chalupy a každá vravela, že zahrá princeznu. My, rozumnejší v obci, sme vytvorili porotu a len sme okále vyvaľovali, keď sa nám princezné začali predvádzať. Samozrejme, že to vyhrala Beta. Tá, čo sa silou mocou chcela vydať za policajta Dubáka. Na sukňu si vzadu pripevnila dáke pávie perá, zvrtala sa ako automatická práčka a zo 2 razy na mňa žmúrkla celkom ako princezná. A že princezné vedia žmúrkať, to je jasné ako facka. Beta. A bola by si ty ochotná zachrániť obec Prndulíno? Akože som celým menom panna Alžbeta Bátory. Vypela sa Beta v celej svojej kráse. A nebojíš sa ty draka Bakuľu? Spýtal sa notár Kaňúr. Nebojím, ja sa bojím len drahoty, priznala sa princezná Beta. Neboj sa, drahoty robiť drak Bakuľa nebude. Presvedčil som ju, lebo som videl, že je nesmierne úľubná. A my ostatné, čo bude s nami? Pýtali sa viaceré dievčatá v plavkách. Keďže boli v plavkách, to stará poničanka ich nahovorila na takýto spôsob o dedze. Drmľovala nimi zima a krčili sa pri rozhorúčenej peci. Vonku mrzlo, len tak praskotalo. Nebudem to rozvádzať naširoko. Betu sme zaviezli na saniach k dračej jaskyni a keď vystrčil drak Bakuľa zo 3 sprosté hlavy, zosadili sme Betu zo saní. Zo 3 sprosté hlavy zavolali aj ostatné hlavy a všetky sa začali olizovať ako Alica v krajine zázrakov. Beta Bátorička pritom nebola žiaden zázrak. Akurát bola dobre vyvinutá a celá súmerná. Hlúpemu drakovi Bakuľovi to zrejme stačilo a tak ju pozval ďalej. Čo sa odohralo v dračej jaskyni, to vám nepoviem, lebo tam som nebol. Ale keď mi na chalupu o 0,5 hodiny niekto zabúchal, hneď podľa spôsobu búchania som vedel, že to búcha dievčenská pesť. Dievčenská pesť patrila našej Bete Bátoričke. Decká, nebudete mi veriť, ale ja som draka Bakuľu zachloštila, oznamovala víťazne nám 2 s notárom Kaňúrom, čo sme múdrejší v obci, a dievčencom, ktoré sa v plavkách pri peci začali práve cítiť ako doma. Ani ti neveríme. Flochla po nej Zuza, jej večná sokyňa pri uháňaní policajta Dubáka. Domácka atmosféra jej dodala nevídanej smelosti.
Tak sa obleč a chod sa pozrieť do jaskyne, odvrkla Beta sokyni. Ale nikomu sa nechcelo z tepla do mrazu a po dievčatá si začali chodiť mamičky, ktoré boli na priatkách. Pretože Beta bola sirota a nikto si po ňu neprišiel, trochu sme ju s rozumným notárom Kaňúrom pozdržali, o čaju naliali a vypočuli si jej výpoveď o najnovšom vývoji udalosti v dračej jaskyni. Ako umrel? Trápil sa dlho? Vyzýval som ju k pravdovravnosti. Nože, nebudete mi veriť, ale keď som vošla do jaskyne a videla tých 7 sprostých hlav, najprv som sa začala báť. Ale veď si vravela, že ty sa bojíš len drahoty, namietol som. No veď áno, no bála som sa, že bude robiť drahoty. A on? Spýtal sa rozumný notár Kaňúr. Nerobil žiadne drahoty. Ponúkol mi dračiu lahbotku s chrenom. A ty? Spýtal som sa za rozumných ja. Povedala som si klin klinom a začala som robiť drahoty ja. A on? Umrel od prekvapenia. Aj my sme onemeli od prekvapenia. Od prekvapenia sa dá totiž nielen umrieť, ale aj onemieť. Jedným slovom, boli sme do nemoty. Ale nie celkom. Notárovi Kaňúrovi sa podarilo zo seba dostať na skutku. Na skutku? Prikývlo hrdinské dievča, o ktorom sa raz určite budú deti učiť zo šlabikárov. Pochopil som, že ak pekné dievča začne robiť drahoty, môže z toho trafiť šlak aj 7-hlavého draka. Do roka a do dňa sme na balvanom privalenú dračiu jaskyňu umiestnili nápis, vyritý do toho istého balvana. Tu leží drak Bakuľa, ktorý umrel od prekvapenia, že Beta robila drahoty. Česť jeho pamiatke. Z vďaky dalo vyhotoviť predstavenstvo obce Prndulíno. Ak budete mať cestu okolo dračej jaskyne, položte k tabuli kytičku. Viete prečo? Symbolicky.